Ahoj, moje meno je Ľubo. Keďže nejaký ten rok sa už pohybujem po horách, tak ma napadlo si spraviť svoj vlastný kanál na YouTube s názvom Pod náhory, na ktorom by som sa chcel s vami podeliť o svoje ďalšie zážitky z turistiky. Tak sledujte a poďte na hory. Dnes som si vybral výlet do Kremnice a odtiaľto by som si chcel dať taký okruh cez Kremnický štít, potom hore na Velestúr a odtiaľ smer Skalka. A ešte uvidím, ako pôjdem dole, lebo som pozeral na mape, sú tam dve trasy, takže to sa ešte rozhodnem. Celkom pekná divočinka je tu, akurát stúpam z Kremnice hore, tak uvidíme, čo nás čaká. Začiatok túry sa tu spája aj s naučným chodníkom. Tu je akurát Alžbetina skala, ale som tu prvýkrát, takže uvidíme, čo ešte bude ďalej. Celkom dosť blata je dneska. Uvidíme, či aj slniečko vyjde. Zatiaľ to je takto, no. Musím povedať, že les tu je celkom zaujímavý. Pekné kamene, obrastené machmi. Stromy, tichučko. Vtáčiky jak na jar spievajú. A nikoho nikde. Stále stúpam do väčšej a väčšej hmly. Začína to byť zaujímavé. To som asi hodinu vzdialený od auta, od Kremnice. Celkom dosť fučí, keď takto vyjdem na luku. Ale tak dneska budem asi podľa mapy väčšinu času hore. Mi to až tak nevadí. Aj máme nejaké lúčky. Ešte len 8 hodín, tak času dosť. Asi krávičky pasú alebo ovce nevolené. Ja pokračujem ďalej po žltej cez túto peknú lúčku. Taká hmla. Možno by boli aj pekné výhľady odtiaľto. Asi po 10 minútach po luke tu luka končí. A keďže som ráno nejedol, tak si tu dám malú pauzičku, roštek a ideme na Kremnický štít.
Opäť krásna divočinka. Začína sa mi to tu páčiť. Po hodinke a pol, takým ľahkým tempom, som prišiel na Kremnický štít. Je tu aj nejaký krížik. No a idem ďalej po žltej. Tam by som sa mal napojiť na modrú. Smer na ten Velestúr. Ale ešte som si doma pozeral, je tam nejaký smrečník, vrch. To si ešte pozriem dobre. Tam by malo byť nejaké zaujímavejšie miesto s totemom. Tak idem to omrknúť. Tu sa napájam na modrú. Tu vedie aj cyklistický chodník až po chatu Hostinec. Odtiaľ by som mal ísť po žltej smer Velestúr. Krásna hmla stále. Nachádzam sa pri tej spomínanej chate Hostinec. Vyzerá, že to otvorené není. Možno tak cez leto. Ale pekné. Je tu studnička. To väčšie aj cez leto tečie. Práme raneného bojovníka. Môže tu byť fajn cez leto. Sedeničko, kafičko, pivko. Klub slovenských turistov. Tu od chaty je náš Velestúr po žltej, 20 minút. Ideme na to. Je tu na ceste ešte samý ľad. Reťazky nemám, tak sa to snažím všelijako obchádzať. Tu hneď vedľa značky, vedľa cestičky žltej, sa nachádza takýto pomníček z kameňa, ktorý určite neprehliadnete. Tu ide cesta hore, žltá. No a tady to sa pustím na ten smriečník. Začína tu byť trošku snehu, ale nič hrozného. No a zistil som, že netreba ísť ani po lese na ten smriečík. Napojil som sa tu na takú lesnú cestičku, možno bývalú zvažnicu.
A od tej žltej to je asi 15 minút hore. Tak si myslím, že to není až taká zachádzka. Tak je ešte tu nejakých 20 čísel snehu, ktorý sa zabára, prepadáva. Normálne dalo zabrať. Ale som hore. Tak toto je ten neznačený smriečik. Zaujímavé miesto. Máme nejaký totemik s tvárou. Keltská osada. Sláva Bohom. Ktorým, keď je len jeden. Pekné miestečko. Škoda, že je tam mla. Určite by bol aj pekný výhľad odtiaľto. Sami Kelti. Vikingovia. Pekne spravené. Máme ohnište. Chlapík so sekerou. Pekné miestečko. Trošku začalo aj mrholiť, ale nič vážneho. Dám si takú 5-minútovú pauzičku a idem na ten Velestúr pozrieť. Je 10 hodín, som na tom smriečiku a ešte mi to ukazuje na ten Velestúr až po skalku. Koľko? 2 hodiny? Cca 2 hodiny. A tam sa ešte rozhodnem, ktorou cestou pôjdem dole ku autu. Tak ahoj zatiaľ. No máme tu dneska prvého návštevníka. Čerstvá stopa od medveďa. No. Idem presne po jeho stopách. Tu nemá šancu ujsť, keby vybehol, takže bude to zaujímavé. Dúfam, že bude mať rozum a ujde, keď ma započuje. Hop. Hop. Nie je asi až taký najväčší, ale je to predsa len medveď. No, takže vyzerá, že mám pokoj od medveďa. Ani som si nevšimol, ale kedy zmizli tie stopy z tejto trasy. Tak, smelo pokračujeme ďalej. Takže som na kopci Velestúr. Stopy po medveďovi už nevidím. Takže môžem pokračovať ďalej po hrebení smerom. Sú tam nejaké kopčeky ešte a konečná stanica Skalka. A hmla je neskutočná celý deň. Nevadí. No a ešte môžem spomenúť, že
od Velestúru po hrebení smerom na skalku, už idem po červenej. Sem mi to trvalo od auta 3,5 hodinky a ešte asi hodinku na skalku, takže celkom pohodička. Po ceste som ešte narazil na takúto útulničku. Zlatá studňa. No tak keby je nejaké zlé počasie, sa tu dá pekne skovať. Králické sedlo. Zlatá studňa. Nakúkneme dnu. Dobrý. Ozaj len taká skovanka. Lepšie ako nič. No dobre, pokračujeme ďalej. Pomaličky sa blížim ku skalke po hrebení, stále po červenej. No a tu už mizne aj sneh, tak sa ide celkom fajn. Takže ja sa dnes nachádzam na dnešnom mojom vrchole. Výhľadka skalka. Aj keď dnes to bude bez výhľadu. Neviem, počul som húčať lanovka, či ide. Tak, dnešný výhľad máme takýto. Nízke Tatry, Banská Bystrica, Západné, Veľká Fatra. A je to takéto. No nič, dá si tu trošku pauzičku. Je to. Dole som chcel ísť žltou, ale to musím ísť tuto nižšie a odtiaľ bude značené. Takže ja už som zišiel z vyhliadky dole na toto hlavné stredisko a odtiaľ to budem pokračovať dole ku autu po žlté cez to rekreačné stredisko Toliar. Nie Toliar, Skalka, 5 minút. Lebo odtiaľ to idú dve žlté, buď tadeto po ceste, čo sa mi moc nechce, alebo po tej žltej to vyzerá byť taká turistickejšia trasa. Takže idem tade. Takže zmena plánu. Dostal som menšie info od takého chatára, že lepšie je ísť tadeto po červené pohrebení dole do Krávu a odtiaľ po modrej do Kremnice, lebo že po tej žltej je neskutočne veľa bláta, tak idem skúsiť dať auto. No a ešte aby som zhodnotil dnešnú túru, takže dokopy to bude cca 8 hodín celý okruh. Koľko? Nejakých 23 km. Počasie je také, aké je. Výhľady by boli krásne, keby je pekne.
taká menej náročná túra, ale v krásnom prostredí. Pekná divočinka je tam hore nad Kremnicou. Skoro som aj medveďa videl. Boli to iba stopy. Čerstúčke. No a určite sa oplatí takýto okruh dať. Ľudí som stretol až tuto na skalke na vyhliadke. Takže doma rád turistiku s minimum ľudí, tak odporúčam. Komu sa videjko páčilo, môže dať kľudne odber a teším sa s vami na ďalšiu túru. Tak ahoj! A tu dole nad Krahulami už krásne slniečko svieti. Ale keď sa pozriem hore, kde som bol, tak tam je hmla. Tu sa dostávam už z Krahul na hlavnú cestu smerom do Kremnice. A po ceste z Krahul ma ešte potešili také vodopádiky, ale to som už len nafotil a však uvidíte.